Dámy a páni, vítam vás opäť na kanáli Odhalené UAP UFO prípady a aj dnes sa pozrieme na niektoré zaujímavé videá z nedávneho obdobia, ktoré sa podarilo zachytiť náhodným svedkom. Ako prvý tu máme takýto zvláštny objekt. Poznámka počiaru, ak sledujete toto video na Facebooku, hneď teraz kliknite na odkaz v popisku a dostanete sa na jeho dlhú verziu na mojom YouTube kanáli, kde mi môžete nechať aj odber, ak sa vám takéto videá páčia. Takže máme tu takýto naozaj zvláštny objekt neurčitých rozmerov a tvarov a presunieme sa do Spojených štátov, do Kentucky, kde sa zasa podarilo zachytiť takýto objekt, ale video je príliš krátke, žiaľ, dneska to budú takéto kratšie videá. Ďalej tu máme Južnú Ameriku a opäť zaujímavý záber na takýto valcovitý alebo cigarovitý svietiaci objekt na nočnej oblohe. A tak ako vždy mi môžete napísať do komentárov, čo si myslíte o týchto objektoch a najmä o tom, že postupne dochádza k určitému prelomeniu odtajnenia priamo od vlády Spojených štátov. Samozrejme je v tom zakomponované veľa politiky, ako to vždy býva, ale my si to môžeme posudzovať ako chceme, nezávisle od tohto všetkého, čo sa okolo toho rozpráva. Pozrime sa tiež rok dozadu do Arizony, do roku 2025, kde sa takýto objekt znášal na oblohe. A tu trošku zblíženie a spomalenie, pretože niektoré tie zábery sú naozaj unikátne, ale veľmi krátke, ale vďaka aj za nich. Ďalej takýto rotujúci objekt v ďalšom zaujímavom videu z toho istého dňa, respektíve tu už sme v noci, kde takýto objekt síce stojí na mieste, ale veľmi zaujímavo rotuje. No a opäť aj spomalenie, aby sme aspoň čo to mohli vidieť. No a pozrieme sa tiež na slávnu nevadskú púšť v Novom Mexiku. V roku 2026 tam niekto natočil takýto zaujímavý objekt, od ktorého sa odrážajú lúče horúceho slnka a vyzerá naozaj kovovo, opäť priblížené, opäť zaostrené, aj s nejakým postranným objektom. Spojené štáty, 6. marec 2026 a cez nejaký filter zachytený takýto objekt, pravdepodobne letiaci nad oceánom. Ťažko povedať, lebo žiadnu inú perspektívu už nemáme. Brazília, 25. apríl rok 2026 a zasa svetelné gule na oblohe, klasika. A znova Brazília. A tentokrát takéto klasické svetelné gule, ktorých nikdy nebude dosť. A sú asi najčastejšie pozorovanými neznámymi objektmi na našej oblohe. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite na palec hore, komentár a odber tohto kanála pre ďalšie takéto dlhšie zaujímavé videá o týchto záhadných objektoch a vidíme sa, verím, na budúce.